Ahojte a pokračuje naša séria, druhá časť mojich videí, ako vyžiť v Minecrafte. A kým sa to robí, tak no už sa to nerobí. To mám akože tu svet. Mám tu aj štít, aj meč, pozrite sa. Mám tu veľa vecí. Už je deň. Fakt? Keď uvidíte nejakého zombie, ktorého som neuvidel ja, tak potom o tom napíšte v komentároch. Hej? Ďakujem. Trochu to za mnou nestíha, lebo to je počítač taký vždy trochu brzdí. Ale tento deň idem kopať. Iba som vám ukázal, čo je tu dookola. A teraz musím zabiť túto ovcu, aby som mala aspoň posteľ. Teraz ju chytím za zadok. Počkaj, musím ešte dve ovce mať, aby som mal posteľ. Oj. Enderman. Musím si ich skryť, lebo ich nenávidím. Sú vždy také hrozné, viete? Ja už tu mám 27 týchto vecičiek. A sa nečudujem. Myslím, že sa mi tu nebude teleportovať ten Enderman sem. Teraz si musím niečo urobiť. Čo si mám urobiť? Toto asi urobím si. Aby som mal ešte jedno. A viete, tento fokus, teraz vám ho ukážem. Teraz mám to veľmi mocné. Tak si proste idem kopať. Myslím, že tu bude mať z toho nejaký úžitok. A proste mám. Pozrite, čo som našiel. Teraz budem mať nové ohničky. Viete, čo myslím? A Janko, povedz ešte Nikolásovi, vy to video budete pozerať spolu, tak dobre. Lenže mu povedz, aby len vedel, že ja už nie som zbojník. Tak dajte tu like aj odber, keď chcete, aby som natočil aj to ďalšie video.
Čo tu mám robiť? Pre začiatok si idem nájsť železo. Myslím, že tu asi je. Počkajte, idem sa presťahovať. Lebo ten môj dom, viete, nie je už taký úžasný pre prvýkrát. Už som všetko, čo chcel, už som urobil. Teraz idem na wandelku. Musím si zobrať tie veci, čo som tam nechal. A pre začiatok ešte vám dačo poviem. No keď budem mať 5 lajkov aspoň od vás, tak natočím to druhé video. Ale keď dostanem viac, tak keď dostanem 10 video, natočím 2. Keď dostanem 10 lajkov, natočím 2 video a tak ďalej. Takže dávajte mi lajky a choďte spolu so mnou na wandelku. Idem to celé zničiť, aby som mal to úžitok, viete. Tak proste už ideme. A dávajte mi odber, keď chcete na budúce video. Lebo iba lajkov mi nebude dosť. A proste viete čo? Našiel som železo. Ako myslíte, nájdem tu ešte ovce? Myslím, že áno. Ale našiel som iba kúra. Ešte, ja som by chcel nájsť dedinu. Ja nie, spadol som. Dobre, že nemyslím odpadol. Musím sa hýbať, lebo slnko už sedáva. Kde si spravím dom? Tu. Tak si poďte tu robím dom a vám všetkým goodbye. Opakujem, robte mi like a odber a natočím 3. časť. Ahojte.